Punčový rez, suroviny. Na cesto potrebujeme 4 vajcia, 200 g praškového cukru, 3 polievkové lyžice vody, 190 g polohrubej múky, pol vrecuška prašku do pečiva. Na plnku potrebujeme 1 pohár maruhľového kompotu s nálevom, 100 ml rumu podľa chuti. Môžeme pridať aj kakao džem ľubovoľnej chuti na potretie cesta. Na cukrovú polevu potrebujeme 300 g praškového cukru, 8 polievkových lyžic vody, 1 kávovú lyžicu citrónovej šťavy, červenú potravinárskú farbu, ale veľmi málo. Punčový rez, pracovný postup. Žltky vyšľahám s cukrom, postupne pridávam vodu po lyžiciach, zašľahám múku s praškom do pečiva a nakoniec ľahka už len ručne. Tuhý sneh s bielkou. Pečiem na plechu vyloženom papierom na pečenie asi 15-20 minút na 180 stupňov. Každá rúra pečie inak, riate sa svojou rúrou. Takto si upečiem 3 pošketové korpusy. Spodný korpus natriem hrubšou vrstvou džemu. Stredný korpus rozkrájam na 5-6 cm pasy. Punčový sirup si nalajem na hlboký plech, 1 pas cesta krátko namočím do sirupu a položím na spodný korpus. Vedľa neho položím suchý nenamočený pás a vedľa znovu namočený v sirupe. Takto poskladám celý stredný plat. Zvyšným sirupom rovnomerne polejem len namočené pásy. Tie suché sa napijú sirupu od tých namočených a malo by vzniknúť mramorovanie. Natriem zvyšným džemom a dám tretí piškotový korpus. Na vrch položím prázdny plech, zaťažím a nechám cez noc v chladničke. Na druhý deň natriem polevu. Krajem ostrým nožom sirup. Do vriacej vody dám cukor, nechám krátko povrieť, aby sa cukor rozpustil, odstavím a pridám sirup, rum, aromu, citrónovú šťavu a nechám trochu povychladnúť. Ochutnám a dosladím. Každý sirup je iný, preto neuvádzam množstvo cukru.